Kryštáľové krídlo za rok 2024 v kategórii Populárna hudba prichádza odovzdať predseda dozornej rady Matador Group a laureát Kryštáľového krídla Štefan Rosina. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer, pán Rosina. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Vy ste dlhoročným fanúšikom a podporovateľom Kryštáľového krídla, dokonca sám ste pred 20 rokmi sa stali držiteľom takejto sošky v kategórii hospodárstvo. 20 rokov, no. To sa nezdá. Ale v tejto chvíli odovzdávate túto krásnu cenu v kategórii populárna hudba. A keby sme mali otestovať teraz váš hudobný vkus, s kým by ste si chceli zaspievať, alebo s kým by ste sa chceli stretnúť, alebo stráviť jeden deň, s akým spevákom, alebo hudobnou skupinou, pokojne aj z minulosti. Nech sa páči, kto by to bol a prečo? Tak ja som teraz prežil taký malý šok v zákulisí, lebo sa chystá po mne jedna veľká hviezda, ktorú som chcel spomenúť v tom mojom príhovore, ale ja poviem tak, ja beriem hudbu taký podmas môjho života, populárnu hudbu stále. Človek žije, beha, chodí a počúva nejako za sebou. A také moje prvé vnemy boli ešte v tých rokoch 60., keď som sa narodil. A neviem, či starší isto poznáte, Chladil Simonová, Matúška Valdemar, potom došli Golden Kids a práve jedna pani z Golden Kids je tu za mňou. A tak človek istým spôsobom... Počuje vás. Nechcel som to prezradiť, ale to bolo tak silné, že som to musel povedať. Takže človek potom beží ďalej, ono došli také tie potom už zahraničné nejaké pesničky, sa to nejako vynáralo vo mne postupne cez tých slovenských našich najlepších umelcov. A také hviezdy sem tam blisknú, tak taká jedna, čo pamätám si, hviezda bola veľmi ma silno oslovil, Nazaret, poznáte Love Hearts, tú pesničku, to je taký sladiak, že keď človek chcel ísť na rande, pustil nejaký magič, tak už to bolo polovičky hotové. A čo bolo hotové? A tak ale príprava na budúcnosť. A sme šli ďalej, potom bolo už gymnázium, boli Smoky a proste iné kapely. Moja tetka v Trenčine mala taký starý gramofón a tam mala ešte také tie karbidové LPčka a vtedy prvýkrát som počul Sinatru. To mi teda utkvelo pamäti. Potom boli Carpenters a ďalšie. Sú úžasné kapely, ktoré proste prešli. Tak také bliky mi to vždy takto bliklo a to mi ostalo v pamäti. Veľmi silno mi zarezonoval v pamäti, keď som prvýkrát počul Boba Marleyho a reggae ako také. Reggae ako typ hudby mi to zarezonovalo veľmi silno. Ale sa to potom vo mne miešalo, potom došli Modus, Elán, Marika Gombitová, slovenskí speváci a tak ďalej. No a potom sa objavili cestou aj posledné CDčko pána prezidenta Šustera, nám zasvietilo v tom. Tak to sú také momenty, keď človek si pamätá, ale to chcem proste povedať, že vo mne najviac utkvelo a keď idem lietadlom, hodinu alebo 5 hodín letím, to do nemoty počúvam Boba Marleyho a Sinatru. To sú moje tipy. Dobrá spoločnosť, to by som sa pridala. Áno, fajn, môžeme. Tak poďme si teda prezradiť, kto sa stáva laureátom v kategórii populárna hudba. Bude to skupina Para, spevačka Tina, alebo skladateľ musím povedať, a textár fakt to není ľahké Vlado s týmto Kraus. Otváraním. Môžem? Ja. Naplno? Nech sa páči. Ste nachystaní, hej? By som veľmi rád povedal, pán prezident, že vy, ale už ste tu bol. Takže laureátom Kryštáľového krídla v kategórii populárna hudba stáva Vlado Kraus. Vlado Kraus, laureát Kryštáľového krídla v kategórii populárna hudba. Gratulujem, držím palce, áno. Za táto robotu to zaslúžite, hej, Dobrý večer. Tak už samotná nominácia ma veľmi potešila a teraz už keď držím vlastne, keď som obťažkaný toto krásnym ocenením, tak cítim aj takú vďačnosť. Som vďačný hlavne teda mojim hudobným kolegom. Ďakujem vám všetkým, že som s vami mal tú česť za tých 30 rokov spolupracovať, že som bol súčasťou vašich hudobných projektov a piesňových príbehov. A hoci by som vás rád aj všetkých vymenoval, obávam sa, že čas by mi na to asi nestačil. Ďalej by som, teda najväčšia vďaka určite patrí mojim blízkym, mojej rodine, dcere a manželke, ktorá bola pri mne od začiatku, stále ma podporovala, takou mojou prvou čitateľkou a kritičkou.
možno aj fanúšičkou, neviem. Takže Aťka, toto je hlavne pre teba, ďakujem, obrovské ďakujem. A ďakujem aj všetkým vlastne organizátorom tejto krásnej udalosti. Vážim si hlavne to, že okrem iných kategórií vytvárate priestor na oslavu umenia a kultúry na Slovensku, čo si veľmi cením. A ďakujem aj ctenej porote, že si všimla moju prácu, moju tvorbu a rozhodla o mojom ocenení. Takže ďakujem ešte raz. A hlavne vlastne všetkým vám, ktorí máte radi slovenskú populárnu pieseň a veríte, že hudba a texty môžu spájať ľudí a možno ich aj meniť k lepšiemu. Takže ďakujem, veľmi si to vážim a prajem vám ešte pekný večer a ja sa idem radovať. Ďakujem. Ďakujeme krásne. Určite veríme tomu krásnemu spojeniu. Vlado Kraus, laureát Kryštáľového krídla za rok 2024 v kategórii Populárna hudba.